No witam wszystkich widzów, moi drodzy, wszystkich czytelników naszej strony M-Forum, gdzie macie zawsze podane linki do nas. Słuchajcie, wydarzyła się sytuacja nadzwyczajna. Słuchajcie, ja nawet nie mogę, tutaj przecież wiecie, nie można nic powiedzieć, nie można nic pokazać. Za chwilę będziecie mieli na naszej stronie M-Forum, link będzie w komentarzach umieszczony gdzieś do naszej strony. Cała masę materiałów na temat tego, co mówi się w świecie, co się wydarzyło na Słowacji i dlaczego było, moi drodzy, to tak ważne. Tak, tutaj macie w tytule. Ostatnie 90 dni, można nawet powiedzieć troszeczkę więcej niż 90 dni, no, były wydarzenia ze Słowacji, kraju niedużego właściwie, które obiegły, moi drodzy, cały świat. Były to wypowiedzi pana premiera Fico. I jak to się skończyło, ja więcej nic nie powiem. Kto, moi drodzy, chce dzisiaj wchodzić na stronę do nas, zapraszam. Będą artykuły publikowane i będzie specjalny stream o 21:00, dlatego że już właściwie doszło do pewnego bardzo ważnego precedensu, gdzie zmienią się diametralnie wszystkie układy, moi drodzy, które do tej pory były, można powiedzieć, metodami umocowywania różnych osób, różnych rządów, różnych grup w miejscach, które zapewniały im rządzenie, dowodzenie, dyrygowanie, no i robienie tego, co sobie żywnie pozwalali, tak? Mieliście to ostatnie kilka lat, więc zapraszam na 21:00. A teraz te 3 bardzo ważne wydarzenia, których bohaterem był premier Słowacji i które, moi drodzy, obiegły cały świat, naprawdę cały świat. To była informacja, na którą zwrócone oczy były całego świata i wszystkich krajów, przywódców. Cóż takiego, moi drodzy, się wydarzyło i co było przyczyną tego, co mogło być przyczyną tego, co się wydarzyło, chociaż sprawa do końca jeszcze nie jest jasna. Myślę, że o 21:00 dzisiaj będziemy mieli najnowsze informacje dotyczące jaki jest finał tej sprawy. No i co? No i zobaczcie sobie to, posłuchajcie. Členskými štátmi Európskej únie. O čom sa má rokovať? A teraz budem veľmi opatrný, aby som neporušil povinnosti, ktoré mi vyplývajú z toho, že sme rokovali o vyhradenom materiáli. Bude sa rokovať o novej kvalite, novom rozsahu podpory Ukrajiny v nasledujúcom období. Ja by som dokonca si dovolil povedať, že zvolanie tejto porady, ale aj obsah téz, o ktorých máme rokovať, a ktoré boli predmetom utajeného rokovania Bezpečnostnej rady a vlády Slovenskej republiky, potvrdzujú, že na Ukrajine to ani zďaleka tak nejde, ako sa očakávalo. A môj názor, oficiálne prezentovaný 1000-krát, zopakujem aj teraz, pre mňa je dnešná porada potvrdením, že stratégia Západu úplne zlyhala, pokiaľ ide o Ukrajinu. Napriek tomu chcem ísť v konštruktívnej atmosfére a konštruktívne pripravený na toto rokovanie, hoci z téz, o ktorých sme rokovali, idem raz po chrbte. Obmedzím sa iba na konštatovanie, že z týchto téz vyplýva, že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov. Nemôžem ísť ďalej, nemôžem povedať, na aký účel a čo by tam mali robiť. My si robíme bezpečnostné vyhodnotenie takýchto návrhov a nemôžeme zabrániť individuálnym členským štátom Európskej únie alebo NATO, aby takúto bilaterálnu dohodu s Ukrajinou urobili. Rovnako však hovoríme, že sa nenaplní cieľ, ktorý sa od toho očakáva, že sa vytvorí nejaký tlak na prezidenta Ruskej federácie a na ruskú administratívu a že dôjde k nejakým ústupkom. Naopak my si myslíme, že takéto rozhodnutie je rozhodnutie, ktoré bude viesť k obrovskej eskalácii napätia. A my o tom hovoríme veľmi oprávnene, pretože zo Španielska konflikt na Ukrajine vyzerá inak ako zo Slovenska. Aj my, keď sa pozeráme na nejaký vojnový konflikt v Afrike, alebo sa pozeráme na to, čo sa deje v Gaze,
máme pocit, že to je trošku ďaleko od nás. Ale v tomto prípade, keďže ide o návrhy, ktoré sa týkajú priamej účasti vojakov členských štátov NATO a Európskej únie v tom konflikte na Ukrajine, sa oprávnene pýtame, a kde sú naše bezpečnostné záruky? Čo z tohto všetko môže vypadnúť? Aké rizika? A tá eskalácia napätia podľa mňa je jednoducho obrovská. Čo môžem povedať je, že je dohoda medzi koaličnými partnermi a takto sme to vyhodnotili aj na Bezpečnostnej rade, že Slovensko na bilaterálnej báze nebude ponúkať Ukrajine možnosť spolupráce vo forme, že by naši vojaci išli na Ukrajinu. Žiadny vojak zo Slovenska nepôjde na Ukrajinu. Nebudem teraz robiť ani politické vyhlásenia, ani iné k tomuto záveru. A máme to plne pod kontrolou, pretože takýto návrh musela schváliť Národná rada a takýto návrh musí podať vláda. Teda vláda, a to je dohoda koaličných partnerov, ktorí boli prítomní na rokovaní, lebo ide o vážnu vec. Sme sa dohodli, že nebudeme podávať nikdy žiadny návrh na vyslanie slovenských vojakov na Ukrajinu. Vidíme obrovské bezpečnostné riziká v bilaterálnych dohodách, ktoré sa pravdepodobne v krátkom čase uzatvoria medzi inými členskými štátmi NATO a Európskej únie, ktorí chcú poslať na Ukrajinu svojich vojakov. Kde chceme byť aktívni? Naďalej platí, že chceme pomáhať Ukrajine, pokiaľ ide o odmiňovanie. Viete, že 2 stroje Božena boli kúpené ministerstvom zahraničných vecí. Uvažuje sa o ďalších strojoch, ktoré by mohli pomôcť. To je nesmrtiaca pomoc. Myslím si, že tieto stroje budú mimoriadne efektívne, predovšetkým, keď nastane nejaké prímerie. Mimochodom, ak hovorím o prímerí, pre nás je šokujúce, že sme dostali tézy na rokovanie lídrov celej Európskej únie a NATO a tam nie je jedno slovo mier. Tam nie je jedno slovo poďme rokovať. To je len vojna, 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 vojna aj vojna. Môj názor na to poznáte, ja sa s takouto politikou nemôžem stotožniť, pretože vojenské riešenie to nemá. Všetci to vedia, že na Ukrajine sa nedá problém vyriešiť vojenským spôsobom. Teda budeme pokračovať v pomoci, pokiaľ ide o odmiňovanie. Budeme pomáhať, pokiaľ ide aj o tréning ľudí tu na Slovensku, pretože máme špeciálne zručnosti, pokiaľ ide o odmiňovanie priestorov, ktoré sú pod vodou. Toto všetko vieme ponúknuť, ale na území Slovenskej republiky. Opakujem ešte raz, na území Slovenskej republiky. Prítomnosť prípadná cudzích vojakov členských štátov NATO a Európskej únie vytvára pre Slovensko bezpečnostné rizika aj z toho dôvodu, že budú určite predmetom záujmu ruských ozbrojených síl. A čo keď títo vojaci budú v bezprostrednej blízkosti slovenských hraníc? Ako budú naše záujmy chránené, keď tu nemáme žiadny systém protizdušnej obrany? Všetky patrioty nám boli vzaté, máme tu málo výkonný taliansky systém na západe a máme 2 rýchlopálne kanóny darované Nemeckom na východnom Slovensku, ale to nie je protizdušná obrana, ako bola garantovaná S-300. Nebudeme posielať žiadne zbranie, žiadne náboje. Budeme sa vyslovene orientovať na pomoc civilného nesmrtiaceho charakteru, tak ako sme to hovorili aj doteraz. A v tejto politike nedôjde žiadnej zmene a máme na tom dohodu aj v rámci celej koalície. Dovolte mi, aby som ešte povedal aj to, že kam to má smerovať celé. Prosím, toto nie je bublina, čo tu teraz hovorím. Ja si to jednoducho neviem predstaviť, že na území Ukrajiny budú vojaci členských štátov NATO. A nech tam robia čokoľvek. Ja viem, čo tam majú robiť, ale opakujem, to už je predmetom informácie, ktorá je vyhradená. Ja ju nebudem šíriť. Hoci si myslím, že pri tom obrovskom počte ľudí, ktorí dnes bude večer v Paríži, sa tieto informácie možno dostanú von, ale ja budem rešpektovať tento rozmer. My sme mimoriadne nervózni z tohto vývoja, pretože ničomu to nevedie, budú len ďalší mŕtvi. Nevidíme žiadnu perspektívu mierových rokovaní a preto sme zaujali jednoznačný postoj. Slovenská vláda bude robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku presne takú, ako sme si napísali do programového vyhlásenia vlády. A preto hovoríme nie prípadnej účasti slovenských vojakov na území Ukrajiny, znovu rešpektujúc, ako som povedal, čo urobia iné krajiny.
A opätovne hovoríme nie, pokiaľ ide o smrtiacu pomoc zbrane pre Ukrajinu z výniku komerčných dodávok, pretože dajme teraz nabok morálku a všetky tie krásne vzletné reči, pretože ak sa bavíme o komerčných dodávkach, tak ich robí prakticky celý svet. Na záver mi dovolte povedať, dámy a páni, že pokúsim sa dnes v Paríži opätovne otvoriť tému, prečo, ak máme tento plán vojnový, vojenský, zmeny rozsahu a kvality pomoci Ukrajine, prečo nemáme mierový plán? Prečo sa nezostaví nejaká skupina významných členských štátov, ktorí začnú hovoriť s tou Ruskou federáciou aj s tou Ukrajinou? Nič také neexistuje. Všetci chcú len pokračovanie zabíjania. Nie, ďakujem, toto nie je politika, ktorú by som ja... Wszyscy jesteśmy naprawdę bardzo przejęci. My w Polsce też musimy zdać być może najtrudniejszy egzamin od niepamiętnych lat i nie chcę epatować polskiej opinii publicznej zbyt mocnymi sformułowaniami, ale uwierzcie mi Państwo, sytuacja, w jakiej znalazła się Europa, Ukraina, Polska wymaga skupienia energii, maksymalnej solidarności nie tylko z Ukrainą, ale także całego polskiego narodu, bo te wyzwania, które są przed nami, są naprawdę pierwsze tego rodzaju od kilkudziesięciu lat i dlatego jestem tak bardzo tym przejęty, bo sytuacja jest naprawdę krytyczna. Proti covidu bol nebezpečný pre spoločnosť. Média otvorene písali, veď si to pamätáte, ja teraz citujem, že každý nezaočkovaný by mal kvíriť od bolesti ako prasa. Ba treba aj použiť silu, ak niekto odmieta politiku ihly. A dnes sa ukazuje, že náš slobodný pohľad na očkovanie a opatrenia vlády v boji proti covidu, hrubo porušujúce ľudské práva, bol správny a opodstatnený. Jedna štúdia za druhou potvrdzujú škandalózne dôsledky masívneho očkovania nepreskúšanými experimentálnymi vakcínami. Áno, potvrdzujem ako predseda strany a potvrdzujem to aj ako predseda vlády, že podporím úsilie niektorých politikov novej vládnej koalície politicky zhodnotiť, čo to tu vláda v rokoch 2020 až 2021 vystrájala a pozrieť sa aj na finančnú stránku plošných, často úplne nezmyselných nákupov zdravotníckych pomôcok a vakcín. Rovnako veľmi jasne prehlasujem, že Smer Slovenská sociálna demokracia nebude podporovať posilnenie právomocí Svetovej zdravotníckej organizácie na úkor suverénnych štátov pri riadení boja proti pandémiám. Poviem to, že takýto nezmysel mohli vymyslieť len nenažraté farmaceutické firmy, ktoré začali vnímať odpor niektorých vlád proti povinnej vakcinácii. Podľa Ústavy Slovenskej republiky sa na platnosť takýchto medzinárodných dohôd v prospech Svetovej zdravotníckej organizácie vyžaduje súhlas Národnej rady Slovenskej republiky. A ja neverím, že suverénne slovenské politické strany takýto súhlas vyslovia. Smer a jo. 5 výstrelov. Následne bezpečnostné zložky útočníka spacifikovali. No i moi drodzy, zapraszam wszystkich dzisiaj na naszą stronę, ponieważ w ciągu dnia będą spływały informacje ważne i będzie podobna sytuacja, jak była ostatnio z decyzją producenta pewnego preparatu, o której poinformowałem. Tutaj oficjalny, moi drodzy, materiał z telewizji brytyjskiej, niemieckiej, francuskiej. Dlaczego pewne preparaty zostały, moi drodzy, całkowicie skasowane i na prośbę producenta uznane za niebezpieczne? No... W Polsce jest inna wersja i zupełnie co innego wam powiedziano. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie prawdziwe wydarzenia i moi drodzy, kto za tym stoi, to co widzieliście tutaj przed chwilą, no to zapraszam dzisiaj i o godzinie 21 na stream. Pozdrawiam, do usłyszenia wieczorem o 21. Link do strony będziecie mieli w materiale, który za chwilę wrzucę, także mój komentarz zamieszczony pod tym filmem, niekoniecznie on będzie przyklejony, musi sobie go odszukać pod filmem, bo YouTube w tej chwili tak robi, że nie pozwala mi, moi drodzy, nawet przykleić komentarza
chce go po prostu zgubić jak najszybciej, albo usuwa mój komentarz. Także pozdrawiam, 21. słyszymy się na stronie, a ci, którzy chcą na bieżąco, to włączcie naszą stronę, będziecie mieli najnowsze informacje z innych źródeł niż europejskie i polskie i wtedy będziecie wiedzieli, o co chodzi i dlaczego tak się stało. Do usłyszenia wieczorem. Pozdrawiam.